Boha Diana, to čo má za chleba? To si bačo vyzobrala zo salaša? To fakt mi dá od pana Huta. Jednu pizzu. Jednu pizzu poprosím. Švédské stoly? Švédské stoly. To je moja pizza. Dobrý. Čo máme? Matiku. Bože, ja to neviem. Ideme na kávu? Dobre. Dobre. Čo je? Pán prosím, loptu prosím vás na volejbal, zahrať by sme si chceli. Dáte nám? No, ale opovažte sa budeme kopať. Dobre, nebudeme. Díky, super. Ešte vás jednu pizzu poprosím. Ale mám len takto, tak mi aj zapíšete. Dajte, ale donesem peniaze. Ďakujem pekne. Čo je sprosté zvonenie, Bože, Bože, Ježiši Kriste. Dobrý deň, pán profesor. No čo chlapci? Pavlička? No, hej. no, pán profesor, my sme iba loptu chceli. Ale moja dňa na ľubo nemáš. Za trest, veslo, crossfit, šmykaj, rýchlo. A to aj my dvaja? Jasné. Šup. Za chvíľu príde s činkami.